Zdravím všetkých! Volám sa Viera Rajnáková, točím pre vás videá o zaujímavých miestach a udalostiach. V tomto videu sa trochu netradične s vami podelím o to, že som prijela výzvu Inktober 2020, aby som sa zlepšila v kreativite, nápadoch a kreslení. Urobila som pre vás zhrnutie za celý mesiac, ako som sa k tomu dostala a ako sa mi darilo túto výzvu plniť. Nezabudnite, že ak sa vám video páčilo, dať odber a like. Inktober založil v roku 2009 Jake Parker, aby sa zlepšil v kreslení. Táto výzva v mesiaci október spočíva v tom, že pred začiatkom októbra na stránke www.inktober.com zverejní slová pre denné výzvy. Takže každý deň by sa mal nakresliť jeden obrázok, ktorý znázorňuje dané slovo alebo asociáciu na neho. Môže to byť krátky príbeh. Kresliť by sa malo tuš. Takže sa vrátim k tomu, prečo teraz nepridávam videá o pamiatkách. Je k tomu viac dôvodov. Najskôr ma zahnalo zhoršenie a striedanie počasia do bytu. Tak som si musela vymyslieť inú zábavu, ako behať po vonku. Nemám rada zimu a hlavne ten prudký prechod z leta do chladného počasia. Počasie sa síce stabilizovalo, ale do toho nám postupne začali prichádzať stále prísnejšie podmienky a obmedzenia ohľadom korona krízy. Nie som momentálne zamestnaná, tak vychádza len, keď musím ísť nakúpiť. Teraz nás čaká celoplošné testovanie, na ktoré nepôjdem a dobrovoľne sa zatvorím do karantény. Preto som si musela vymyslieť nejakú činnosť, ktorou sa zamestnám a zároveň budem trénovať mozog aj ruky. Ako som už v úvode spomínala, tak tento rok som sa prvýkrát rozhodla zúčastniť výzvy Inktober. Účelom tejto výzvy je zlepšovať sa v kreslení a každý deň počas októbra nakresliť jeden obrázok na danú tému. Je to osobná výzva, a človek ju robí sám so sebou, aj keď si môže porovnať, ako ju zvládajú druhí. Nie je to súťaž. Skôr, než som sa definitívne rozhodla, že výzvu príjmem, tak som si urobila prípravu. Vypísala som si všetky denné témy, čo sú vlastne anglické slová a vyhľadala som si ich všetky možné významy. Vybrala som si mesačnú tému, ktorá spája všetky obrázky. Tou je voda, vodné živočíchy a vtáctvo, všetko nad vodou, pod vodou, vedľa vody, obsahujúce vodu a podobne. Ku každému dňu som si napísala, čo v ten deň budem kresliť. Časom som niektoré nápady zmenila, ale len minimálne. Až keď som toto mala urobené, tak som si povedala, že do toho idem. Ešte pred začiatím októbra som tak vedela, čo budem kresliť posledný deň októbra. Toto je veľmi dôležité preto, aby človek vydržal kresliť až do konca a bol v pohode. Veľa ľudí skončí hneď na začiatku alebo v polovici, pretože ich už nič nenapadá. Ak nevieš, čo budeš kresliť, tak ani nemôžeš začať, ale len sa trápiš a vzdávaš to. Keď máš cieľ, tak to už ide ľahšie. V rámci prípravy som si ešte urobila do skicára rámik na každý deň a nadpis Ruskou. Najskôr som si ceruskou predkreslila obrázky asi na 3-4 dní a potom som ich postupne obťahovala linermi. Používam linery Sakura Pigma Micron od najtenšej 003 až po 08. Obrázky som pridávala vždy v ten deň. Po pár dňoch ma to tak chytilo, že som začala pridávať vopred. Proste ma to bavilo a práca ma tešila. Bohužiaľ, dostala som upozornenie z jednej facebookovej skupiny, aby som nepridávala vopred, že ostatné to stresuje, lebo nestíhajú a frustruje ich to. Dosť sa ma to dotklo, lebo je to osobná výzva a nie súťaž. Je to o tom, aby sme každý, aby sme sa každý z nás zlepšoval a nesúťažil, či stíham alebo nestíham. Ja som si urobila prípravu a preto sa moja fantázia mohla rozletieť a venovať sa realizácii. Navyše nemám na starosti deti ani manžela, ani nemám televízor. Tak ma nič nezdržovalo. Ja za to nemôžem, že ostatné mali iné starosti a nestíhali. Odtedy som si obrázky vopred pridávala len na svoj profil a do skupiny až v noci v ten deň. Ubralo mi to však značenia skreslenia. Niektoré moje obrázky sú veľmi jednoduché až primitívne. Niektoré prepracovanejšie či veľmi netradičné vo svojom nápade, vzhľadom na to, že som chcela dodržať moju tému voda. Celkom ma to bavilo vymýšľať, ako robiť asociáciu medzi slovom, témou na daný deň a celkovou témou. Tak vznikli napríklad obrázky, kde vytíka odpad z mesta do rieky, čo je naozaj odporné po anglicky disgusting. Alebo na slovo radio, skoro väčšina kresla nejaký tranzistorák, starý radiopríjimač a podobne. Mne z toho vyšli rádiové vlny a asociácia morské vlny. Najskôr som ich namalovala akvarelom a obtiahla linermi. Nevyšlo mi to úplne tak, ako som si predstavovala. Nevadí. Je to o poučení, ako to na budúce nakresli lepšie. Učíme sa celý život. Taktiež ma bavilo spojenie sleep, čo v základe znamená spať, spánok a smrť. Mne z toho vyšlo, že väčší spánok námorníka je byť zabalený v plátne a hodený do mora, kde spí na dne morskom. Alebo hajt, úkryť, skrývať, tajiť. Niekde som natrafila na informáciu, že vďaka znečisťovaniu oceánov sú niektoré morské živočíchy zmetené a vyberajú si odpadky ako svoje ukryty miesto tých pôvodných. Sú to napríklad malé chobotnice či kraby pustovníci. Tak som nakreslila jednoho kraba s pôvodným ukrytom v ulite a jednoho v plechovke od mesa. Je tam viac takých momentov, ktoré stvárnenie nie je prvoplánové. Ešte ma napadá music, hudba hudobný. Ako nakreslíte hudbu mora, rieky alebo jazera? Nakreslíte tam notičky? Ja som hrabla trochu hlbšie do minulosti a inšpirovala som sa starou gréckou bájou o Odiseovi a jeho argonautoch. Sirény, ktoré krásne spievali a hrali na líre či dvojitej flaute, lákali námorníkov, aby v omámení ich spevom stroskotali na útesoch. Nemám rada moderné umenie, kde človek nevie, čo tým chcel autor povedať. Teší ma, keď je za tým príbeh, kde si ho môžem ešte viac rozvíjať a domýšľať, ale zároveň vidím a chápem, čo to autor nakreslil či namaloval. Nie je nejaké kliky háky a je to veľké umenie. Umelci, odpustite mi. Veľkému umeniu nerozumiem. Tak a teraz si poďme pozrieť ako sa to moje kreslenie vyvíjalo deň po dni? Myslím, že od prvého obrázku som sa potroške zlepšovala. Avšak stále sa mám čo učiť. Prvým slovom je fish. Ryba, ryby, rybárčiť. Asociácia ryby. Horoskop znamení zverokruh. Keďže som v znamení ryby, tak prvý obrázok bol jasný. Zobrazenie môjho znamenia. Dnešným slovom je WISP. Pramienok, chomáčik, pramienok vody, kúdol dymu, zväzok, prameň. Moja asociácia je studňa, studnička. Rada sa osviežím pramienkom studenej vody z lesnej studničky. Na dnešok bolo vybrané slovo BALKY objemný, rozmerný, obrý, masívny, neskladný, tučný, mohutný, obor, megera, veľryba. Velryba je obor morí. Väčšina sa živí planktónom a krásne spieva. Deň štvrtý. Rádio. Rádio, rozhlas, rádiopríjimač, rádiotelegraf, vysielať, signál, vlny celková moja téma je voda, tak som previedla vlny rozhlasové na vlny morské. Deň 5. Blade. Čepel, list, lopatka, žiletka, steblo, ostrie, meč. Čo má v mori čepel? No preca mečuň. Deň 6. Rodent. Hlodavec. Najväčší hlodavec na svete, žijúci v močiaroch, je kapibara. Deň 7. Fancy. Náklonosť, záľuba, domnienka, fantázia, ilúzia, prízraky, vrtoch, nápad, chuť, vkus, obrazotvornosť, má chuť, predstaviť, má mať dojem, uveriť, snívať, módny, luxusný, ozdobný, prepichový, vzorovaný, fantastický, nezmyselný, svojrázny, vrtošivý. Symbol luxusu je šnúra periel. Perly tvoria perlorodky v moriach i sladkých vodách. Deň 8. Týt. Zuby, chrup, zubný, ozubie, čeluste. Zuby žraloka dorastajú priebežne po celý jeho život. Deň 9. Trou. Hod, vrch, hádzanie, vrhanie, hrnčiarsky kruh, vyhodiť, otvoriť, zhodiť, dlžka hodu, dolet, prehodiť, zahodiť, vložiť, stratiť, zbaviť, skočiť, zvaliť, vystreliť, výstrel, vyslať, vyvolať, poraziť, vypnúť, zapnúť, vyžarovať, vyhodiť zo sedla, hrať kocky. Brhanie vody do výšky alebo gejzír. Poďme hľadať na našom území. Jeden z najznámejších je herlianský gejzír. Deň desiatý. Hope. Nádej, dúfať, veriť nádejný. Viera, nádej, láska. Deň jedenásty. Disgusting. Nechutný, odporný, hnusný hnus. Púšťať do rieky odpady je totálny hnus. Deň 12. Slipery. Klský, šmiklavý, úlisný, mazaný, vratký, sliský, chulostivý. Za môjho detstva sme mali akorát tak jednoduché šmiklavky do vody. Dnes deťom už nestačia ani obrovské tobogany. Deň 13. Dún. Duna, piesočná duna. Založiť si ohníček na piesočných dunách na pláži a dumať o živote. Deň 14. Armor. Zbroj, brnenie, obrniť, krunier, pancier. Rak je vo vodnej ríši takým rytierom v brnení. Deň 15. Outpost základňa, výspa, predsunutá hliadka, stanovisko, služba, osada, pobočka. Maják je hliadka, ktorá neustále kontroluje oceán a pútnikov bezpečne dovedie do prístavu. Deň 16. Roket. Raketa, vyletie do výšky, prskavka, vynadanie, prudko stúpať, letieť kolmo nahor, znieť sa, dosiahnuť, uháňať, púšťať rakety. Jesený opar nad jazerom a do toho výstrel. Všetko vtáctvo sa s džavotom a štebetaním znesie do vzduchu. Jedna kačka to neprežila. Deň 17. Storm. Búrka, vánica, útok, dobitie, hrmieť, zúriť, zautočiť, rozruch, dážď, krupobitie, cyklón, prudká výchrica, lejak, nápor, príval, úder, záplava, vyraziť, burácať, búriť, zbúriť sa, strhnúť. Už týždeň z krovku se prší. V noci hrmí a prívaly dažďa šľahajú okno. Keď musí mi zvon, tak ma ochráni dáždník. Deň 18. Trap pasť, nástraha, chytiť do pasce, osídlo, lapák, lapacia sieť, lesť, lapač, chytač, podfúk, švindel, padacie dvere, prerušenie, zadržanie, prekážka, dať sifón do potrubia. Staré vodovodné kanály sú prerušené mrežami, ktoré zachytia veľké nečistoty. Deň 19. Dizzy. Závrat, pocit závratu. Keď si predstavím, že by som mala skočiť z útesu do mora, tak ma chytá zábrat. Deň 20. Korál. Korál, korály, korálky. Vo vodách okolo Austrálie korály tvoria veľkú korálovú bariéru. Poškodzovanie životného prostredia sa veľmi dotýka týchto korálov a oni postupne hynú. Deň 21. Slíp. Spať, spánok, uspávať, spanie, preležaný, ospalosť, driemota, strnulosť, smrť, večný spánok, prenocovať, ubytovať sa, uložiť, ležať, odpočívať. Večný spánok námorníka je na dne mora, tak sa s ním rozlúčime. Deň 22. Šéf, šéf kuchár. Večná dilema šéf kuchára aj mamičky. Čo navariť? Šéf kuchár pripravuje predjedlo. Je to chobotnica alebo mušle svetého Jakuba. Deň 23. Ryb. Roztrhnúť diera, trhlina, párať sa, roztrhnutie, trhať, perej, divoch, mrcha, ščerená voda, zodrieť, lámať, puknúť, štiepať, letieť, pozdĺžne rezať. Rypové prúdy pri pobreží oceánu sú veľmi nebezpečné. Zdanlivo pokojná voda s vonkami a medzi nimi silný prúd, ktorý vás zanesie ďaleko do oceánu. Deň 24. Dig. Kopať, hlbiť, vrtať sa, riť, bagrovať, žrať, štuchnutie, podpichovanie, miesto vykopávok, dolovať, prekopať, drieť, ponoriť sa, lopotiť sa, zahrabať sa, chápať, pochopiť, pátrať. V roku 1880 až 1935 bolo prekopaných a prebagrovaných 77 km cez Panamsku šiu a vytvorený tak Panamský prieplav. Deň 25. Buddy, kamarát kamuš. V blízkosti mesta Perth na pobreží Austrálie sa jeden zlatý retriever rozhodol skamarátiť s delfínom. Deň 26. Hide. Skriť, skrývať, schovávať, zakrývať, maskovať, skrýša, úkryt, zatajiť, skryť sa, tajiť, utajiť kamarát, tuším si si vybral nedobrú skríšu. Deň 27. Music. Hudba, hudobný, noty, muzika, muzikálny, komponovať, zhudobniť, hrací, melodický, ľubozvučný, zhudobnený, notový, hluk, hrmot, hudobniny, kompozícia, skladba, harmónia, muzikál hrdina gréckých bájí a povestí Ulysses alebo Odysseus so svojimi námorníkmi mal preplávať okolo útesov, na ktorých sídlili sirény. Sirény boli čiastočne ženy a čiastočne vtáci, ktoré vábili námorníkov k útesom svojim krásnym spevom a hraním na líru alebo dvojitú flautu. Ulysses zapchal námorníkom uši voskom a jeho pripútali ku stožiaru a tak sa zachránili pred stroskotaním. Deň 28. Float. Plavák, pohyblivý valník, plochý vozík, plť, alegorický voz, plavenie, plávajúce prístavisko, plávacie koleso, plávacia vesta, boja, lopatka, murárske hladítko, plavidlo, plynutie, znášať sa, plávať, splaviť, Splavovať, kolísať, obiehať, nadnášať, voľne sedieť, uvoľniť sa, uhladiť. Symbol Zamagoria najsevernejšej časti Slovenska sú pieniny s troma korunami a pohraničná rieka Dunajec. Na nej sa odpradávna plavia plte a pltníci. Dnes už len ako turistická atrakcia. Deň 29. Šús Boty, obú, topánky. Obú do vody sú plutvy. Bez plutiev sa nezaobíde skoro žiaden potápač. Deň 30. Ominus. Zlovestný, osudný, hrozivý, desiaci, desivý, neblahý, nejasný, skazonosný, vešťaci. Aj tento rok na niektorých miestach našej vlasti desivá potopa zatopila kopec domov a polí. Pred ohňom utečieš, pred vodou nie. Ešte dlho ju budeš pumpovať a vysúšať. Deň 31. Kráľ. Kráľ, lezenie, plazica, hemžica, podlizovať sa. Závod na 50 metrov král. Kde sú závodníci? No predsa doma na home office a čakajú na výstrel, ktorý odštartuje online závody. Sledujete moje snaženie, a nech nás už pustia von. Nezabudnite dať like a odber na kanál. Pa, pa.